Poczekaj, nie jest, nie rób. Drż. To the law and to us. Volá. Karlu Thank you.
Jak byla jsi hory? Byla. To se platí? Aj na kraj sveta. Počkej, musím zložit na to hru. Je to kachničky, aha. Dobre, tak poď vybrať. Chcete pozrieť? Se jmenuje Prašná brána. Obchodák taký obrovský. Tam je tiež aj to running sushi asi.